Veľakrát sa mi stala takáto situácia. Volá neznáme číslo, zdvihnem a v ňom inteligentný hlas mi povie, že volá z investičnej spoločnosti XY. Niekedy spomenú aj to, že im dal číslo môj známy, ktorého som dlhé roky nevidel. A chceli by mi ponúknuť túto príležitosť, ktorá je tu už len pár dní. Akcie nejakej slávnej firmy sú teraz nízko a okrem toho chcú o pár dní vyplatiť svojim akcionárom fajne mastnú dividendu. Dal som mu pár kontrolných otázok a hneď som vedel, koľka bije. A tak mu hovorím, ponuka tvojej firmy znie veľmi zaujímavo. Ale mám ešte jednu otázku. Predtým, ako si mi zavolal, spieval si ako z filmu Volk z Wall Street. A to bol v podstate koniec hovoru, pretože som vedel, že ak by som v ňom pokračoval a spravil by som všetko, čo chcel, bolo by to posledný krát, čo som videl svoje peniaze. Takže aké otázky by si mal položiť predtým, ako zveríš niekomu svoje peniaze? Najprv, pred kladením akýchkoľvek otázok, znie hlas v telefóne ako robot. Nie som robot, len mi nadiktuj tvoj PIN, číslo účtu a dátum narodenia. Ktorý hovorí, že je z daňového úradu, zdravotnej poisťovne alebo banky, v ktorej ani nemáš účet. Rovno zlož daňový úrad, zdravotná poisťovňa alebo banka. Ak majú niečo dôležité, tak ti pošlú list alebo mail. Alebo platia skutočné osoby, ktoré riešia s ľuďmi problémy, ak sa nejaké vyskytnú. A poďme k otázkam. Keď si kúpim cez vás akcie, budem sa môcť zúčastniť na valnom zhromaždení ako jeden z akcionárov? Ako akcionár sa stávaš vlastníkom spoločnosti a máš nárok na podieľanie sa na vedení spoločnosti. Ak ti príjemný hlas v telefóne vysvetlí, že cez nich to nie je možné, vedz, že ich viac zaujíma obsah tvojej peňaženky ako to, aby ti sprostredkovali skutočný prístup na burzu. Budem dostávať dividendu? Ako majiteľ akcií máš nárok na podiel zo zisku. Alebo dividendu, ak ju firma vypláca. Nie všetky to robia. Napríklad Tesla, Netflix, Moderna nevyplácajú dividendy. Ale firmy ako Microsoft, Apple a Coca-Cola vyplácajú každý štvrtok. Čiže ak bude nasledovať vysvetlenie, prečo cez nich žiadnu dividendu v živote neuvidíš, pravdepodobne ide o nejakú neregulovanú offshore firmu, ktorá si robí čo chce. My ponúkame CFD. OK, CFD alebo Contract for Difference nie je nelegálne. V Európe. No v Amerike a Hongkongu sú CFDčka zakázané. Presnejšie, Američania s nimi nesmú obchodovať ani v zahraničí. A majú na to veľmi dobré dôvody. CFDčka môžu byť riskantné kvôli nízkej regulácii a potenciálnemu nedostatku likvidity. V podstate si predstav, že by som povedal, akcie Verizonu sa teraz obchodujú za $57. Ja síce žiadnu nemám, ale daj mi $57 a keď jedného dňa prídeš a povieš, že chceš vyrovnať obchod, tak ja ti dám toľko peňazí, koľko bude akcia Verizonu stáť. Teda minus poplatky, pretože za zadávanie príkazov do môjho systému sa platí. To keď budeš mať šťastie, samozrejme. Pretože ak budeš mať smolu, tak ti poviem, žiaľ, nikto práve teraz nechce u mňa kupovať tieto akcie. A preto čakaj, si v poradí, doba čakania nie je spoplatňovaná. Kam by si ma poslal s takou ponukou? Eviduje vás NBS ako subjekt finančného trhu? NBS dohliada na finančný trh a sleduje, či je všetko s kostolným poriadkom. A či firmy robia to, čo tvrdia, že robia. Či tvoria dostatočné finančné rezervy, alebo či nespreneverujú peniaze svojich klientov. Skrátka, určite chceš, aby firma, ktorá má v rukách tvoje ťažko zarobené peniaze, bola kontrolovaná NBS-kou. Ponúkate aj páku, aby som mohol zarobiť viac? Toto je chyták. Páka je nebezpečná vec. Môže zarobiť viac, ak trh pôjde správnym smerom, ale tiež ťa dokáže rýchlo vynulovať, ak sa pohne naopak. Na vysokej škole nás učili, že páka 1:10 už je nebezpečná. Takže keď sa mi chlapík v telefóne pochválil, že ponúkajú páku 1:400, aby si pochopil, čo znamená páka 1:400. Povedzme, že chcem kúpiť akcie, ktoré majú hodnotu 20 eur a chcem investovať 1000 eur. Normálne by som ich mohol kúpiť 50, ale pri tak vysokej páke ich dostanem 20 000. Ak cena stupne o 5% na 21 eur, tak normálne by som zarobil 50 eur. Ale vďaka tak obrovskej páke je to 20 000, čo je veľmi slušný zárobok na tak nízku investíciu. Ale ak sa cena predtým, ako sa dostane na 21, pohne čo len na sekundu smerom dolu na 19,95, tak to znamená stratu 1000 eur. Pretože nemáš krytie, broker hneď zatvorí tvoju pozíciu a máš vynulovaný účet. Pochybné firmy ťa samozrejme nikdy nepustia na skutočný trh.
celé obchodovanie sa uskutočňuje cez ich platformu a nikdy nedokážeš, že ten malý pohyb zlým smerom bol len v ich systéme s cieľom vynulovať ťa. Po tých slovách som veľmi rýchlo hovor ukončil. Ruku som mal po celý čas na peňaženke. Len tak pre istotu, ak by vedel kradnúť aj cez telefón. Rozoznať skutočných podvodníkov nie je ťažké. Väčšinou ťa budú tlačiť do rozhodnutia v daný moment do príležitosti, ktorá tu už za chvíľu nebude. Bez toho, aby si to mohol rozmyslieť alebo sa s niekým poradiť. Pamätaj, odpoveď za takýchto okolností je vždy nie. Príležitosti na burze sú ako odlesky slnka na zvlnenom jazere. Žiaden netrvá večne, no kým jedna príležitosť zmizne, ďalších 10 sa objaví. Takže toto boli otázky, ktoré sa pýtam, keď mi niekto zavolá, že má pre mňa super príležitosť, ako zarobiť peniaze. Jemne pohľad tlačítko like, aby nebolo smutné. A ak máš otázky, ktoré dávaš, aby si odfiltroval podvodníkov, napíš ich prosím do komentov. Zajímajú ma všetky a pomôžu aj ostatným. Ďakujem za pozretie môjho videa.